Gabi, stále majte úzko. Vyrostelný pod okienkom hrebíček, hrebíček, hrebíček. Naučil sa k nám chodievať Janíček, hrebíček, hrebíček. Naučil sa k nám chodievať Janíček. Naučil sa k nám chodievať sobotu, sobotu, sobotu. Keď som mala tú najväčšiu robotu, sobotu, sobotu. Keď som mala tú najväčšiu robotu, vyrostel mi pod okienkom rozmárin, rozmárin, rozmárin. Príde Janík a ja rada pôjdem s ním, rozmárin, rozmárin. Príde Janík a ja rada pôjdem s ním. To sa rozpadne. Že čierne oči mám, ale už nechodia, že zlú obyčaj mám. Ale už nechodia, že zlú obyčaj mám. Nebojte sa, chlapci, mojej obyčaje, však vám mamička od nej odlučuje. Však vám mamička od nej odlučuje. Dievčatá, pozrite sa na mňa. Ja, že ja. Ešte dáme. Rozmárin zelenú? No. Kerúb. Vašu. Nerané, to všetci poznajú, nie? Ale to je chlapská. Dobre. More súde, všetkým frajerom bude. Komora, komora moja, už pri nej frajeri stoja. Nestojte pri nej vy ešte, lebo to moja mať nechce. Nestojte pri nej vy ešte, lebo to moja mať nechce. Poprosím vás trošku väčšie odstupno, dajte si o nás. Haló. A aby decka tam, hlavne. Chlapče, na bok všetci. A pomaličky. Ľavá strana sa bete trošku, rozotvárajte sa. No, pomaly náraz. Hej, rup. Hore. Dosť. Pada dole. Čo pada? Nie. Nepada. Pozor. Chlapci. Doprava budeme tlačiť viacej. Doprava, ľavá strana bude tlačiť a prava povoluje. Nerešte nás! Áno! Začíme tam! Chlapci, ticho, ľavá strana potlačí doprava, prava povolí. Naraz, zabereme, hej, rup! Dosť, pomaly. A zasa, ľavá strana potlačí, prava sa rozpustí. Naraz, hej, rup! Rozťahujte sa posledný. Dobre. A hore, pôjdeme. Poďme. Hej, rup! Povoľte si ešte.
Zatiahni reálne zopli. Ďalší povolte. Držte ho poriadne. Vy ste moc nablízko, vy sa držíš, no? Máte krátke. Ty nenadvihuj, ty len drž ten konec. Ešte raz trošku posunieme ho, potom sa preloží zasa. Hej, rup! Dobre. Trošku si povolte. Ako pravá strana nech zaberie trošku. Zaberú. Patrí a zabereme a ideme. Hej, rup! Dobrý. Trošku si povolte ešte. Hej, rup! Dobre. Vy spodný preložte, prejete z druhej strany. Tak si to predstavte. Ešte krátky. Pravá strana povolíte, ľava potlačí. Poďme naraz. Hej, rup! Dobre. Dobre. Ešte raz ho dáme. Dobre. Páni naraz. Hej, rup! Dobre. Ešte vám to vydá? Dobre. Chlapci, ale počkaj. Ja sa dole. Dole ešte. Chlapci, z tejto strany je dobrý, ale... Halo. Je, dobre. Pomali. Ja to pribijem, ja to pribijem. Piču, vete. Netreba by sa vyrobil, ale svaký po hlave. Všetko sprostý. Unik. Napúkalo.